Vítajte v centre Žiaru nad Hronom, kde na ulici Doktora Jánskeho ponúkame zrekonštruovaný dvojizbový byt s celkovou výmerou 64 m2. Otvorený priestor prepája obývaciu izbu s novou kuchyňou na mieru, vybavenou indukčnou doskou a umývačkou riadu podčiarknutou dekoratívnym tehlovým obkladom. Samostatná spálňa poskytuje tiché útočisko na odpočinok, ktoré doplňajú laminátové podlahy, minerálne stierky a praktické úložné riešenia vo forme vstavaných skríň. Murované jadro kúpeľne prešlo kompletnou obnovou vrátane novej sanity, sprchového kúta a znížených stropov s integrovaným osvetlením pre maximálnu funkčnosť. Dva balkóny rozširujú obytnú plochu, pričom jeden ponúka paletové sedenie v tichom dvore s možnosťou letného grilovania v súkromí. Tehlový dom stojí v lokalite s pešou dostupnosťou do nemocnice, blízkeho Teska, fitness centra a mestských škôl. Tento zariadený byt v osobnom vlastníctve je pripravený na okamžité bývanie. Kontaktujte ma a dohodnite si termín obhliadky tejto výnimočnej nehnuteľnosti.